Všetkých vás dám zatvoriť. Všetkých vás pozatváram! Kľúč od basy! Co od basy? Ale v base se teď zrovna upratuje. Kľúč! Kľúč! Bože môj, oni mi tu najebú. Tak toto nie. Toto som ešte nezažil. Kefarín, zemegulu budete rypákom ryť ako červená myš. Kefarín, prisám Bohu, prisám vačku ako červená myš. Keby toto videl súdruh, minister Čepička, boli by sme všetci v rici.